No, chcel by som vám len poďakovať za to, že ste vyše 150 000 pozretí najebali na ten snippet v dobe, kedy fakt ten YouTube už moc nefunguje, čo je enormné číslo na dnešnú dobu, čiže díky moc, vidím tie reakcie, že sa vám to páči. Každopádne zostavil som ten snippet tak, že ste dostali možno 30% toho, aký ten album je naozaj, čiže sa vám bude páčiť ešte o trochu viacej, keď si ho vypočujete celý, čo ma teší, lebo fakt tých reakcií som mal asi najviac za históriu toho, čo som vydával ja nejaký album, tak akože nikdy som nemal takéto ovácie okolo toho a tým pádom len teda díky. A zaskočil ma reálne aj predaj CD-čiek v dobe, kedy už sa CD-čka reálne ani moc nepredávajú, lebo však si to nemáš ani kde poriadne pustiť. Je to fakt len pre tých zberateľov. Tak to číslo je že brutálne, čiže ďakujem aj za to a teda posledný krát pripomínam, je vonku snippet, teda ukážka môjho nového albumu, ktorý, no nezmestilo sa mi to tam, tak dopoviem, ktorý aktuálne vychádza teda v predobjednávke na rukahore.sk, tu máte link a hovorím, je tam v tom snippete len decentná ukážka toho, aký ten album je naozaj. Čiže som veľmi zvedavý na vaše reakcie, keď si ho vypočujete celý. Aktuálne tam máte možnosti objednať si všelijaké balíky, merch a tak ďalej. No a potom koncom mesiaca vychádza album na streamoch. A na to sa strašne teším, lebo som fakt zvedavý, čo na ňom povediem. A to je všetko, čo som chcel povedať. Díky za podporu. A tu ho teda viete objednať. A na DMS Records kanáli YouTubeovom nájdete ten snippet, teda tie ukážky toho, čo sa na ňom zhruba nachádza.